December je obdobím, keď hviezdy prinášajú nové príležitosti a pokoj. Pre všetky znamenia je to čas na reflexiu, stretnutia s blízkymi a prípravy na nový rok. Poďme sa pozrieť, čo vesmír pripravil práve pre vás. Láska bude tento mesiac hrať dôležitú úlohu. Škorpióni, váhy a ryby sa môžu tešiť na nezabudnutelné romantické chvíle, ktoré ich vzťahy ešte viac upevnia. Slobodní majú šancu stretnúť niekoho výnimočného. Kariéra a pracovné úspechy sú na dosah ruky. Blíženci, kozorožci a vodnári by sa mali pripraviť na nové príležitosti, ktoré im umožnia ukázať svoje schopnosti a posunúť sa vpred. Zdravie by nemalo byť v decembri zanedbané. Barani a raci by mali dbať na posilnenie imunity a predísť únave. Pre strelcov je ideálny čas zaradiť pravidelný pohyb, ktorý im dodá energiu. Barani môžu tento mesiac očakávať veľkú dávku energie, ktorú im prináša Mars. Je však dôležité nezanedbávať odpočinok, aby sa vyhli preťaženiu a stresu. Býci zažijú pokojné a harmonické chvíle v kruhu svojej rodiny. Sviatočná atmosféra im dodá pocit pohody, no nemali by zabúdať na rovnováhu medzi oddychom a pracovnými povinnosťami. Levy budú tento mesiac doslova žiariť. Ich charizma a tvorivosť budú na vrchole, čo im pomôže dosiahnuť veľké úspechy v práci i vo vzťahoch. Nezabúdajte však na relax, aby ste si udržali harmóniu. Pre strelcov bude december plný dobrodružstva a nových zážitkov. Tento mesiac je ideálny na cestovanie alebo objavovanie niečoho nového. Nechajte sa viesť svojim nadšením a objavujte svet. Kozorožci sa zamerajú na plánovanie a stabilitu. December je pre nich obdobím reflexie, keď si môžu určiť jasné ciele do nového roka. V láske aj práci ich čaká pevná pôda pod nohami. Celý december 2024 je magickým obdobím plným radosti, nových možností a harmónie. Nechajte sa inšpirovať hviezdami a užite si tento sviatočný čas naplno. Prajeme vám pokojné a šťastné Vianoce.